Stojí dlouhá fronta u regálu, co pak se to děje? To poloschnilý jabka tady mizej z výprodeje. Hned vedle hezký jabka z farmy nikdo nechce jíst, stojí totiž o pár korun víc. Ty hezký, ty sem farmář Tonda vozí na svý kárce, vždycky na nás mává, když nás zahlídne už v dálce. Ty druhý vozej ty ráky, co páchnou chemií, ať jabka cestu přes půl světa přežijí. Tak díky, nechci slevu totální, já mám radši farmu lokální. K čemu je, že můžu nižší cenu číst, když se to pak nedá jíst? Zarus, chlapci, ako se to žije? Takže nazdar ľudia, ja vás vítam v ďalšieho videjka. Rozhodol som sa urobiť video, nakoľko mám dosť, že aj práca je také, čiže nestíhame všetko robiť. Takže preto bude sem tam iba videjko a mám teraz poobedné, budem aj mávať poobedné a nočné, čiže by mi to vôbec nevyhovalo poobedné ešte dávať stream, čiže radšej natočím takto videjko, aby ste aspoň dačo mali odo mňa. Čiže ja som urobil som row crop, na novo som ho musel robiť, lebo mi nič nefungovalo, takže tak. No a tunaj som si kúpil pár polí a rozhodol som sa, že si urobím zase takú menšiu sériku, len tak pre vás, aby ste vedeli, že žijem, že myslím na vás, na všetkých. Tak som si kúpil zo pár polí. Je to pár polí, akože ja som, hlavne sa budem starať o tie menšie, čiže toto si budem robiť, toto si budem robiť a tieto tri chcem robiť a ešte toto jedno. Tieto sú už zase ku farme, to už ma prihodilo, lebo som si kúpil niečo od farmy. Asi tu 37. No a začal som, máme jar, mala by byť jar, ale ono sa to prehádzuje, no mal by byť leden. Ale ono sa to asi prehodí až po nejakých mesiacoch, kým to prehodí na to, čo má byť. Či ako to funguje, vôbec neviem. No, začal som streamovať po pobednej a už začínam zývať zase. Doteraz nič, zase. Kámo, to je jak na schvál. Takže budú sem tam videa, budem dávať nejaké tie videjka. Inak mapu ešte stále robím. Ešte stále na nej makám. Keď sa mi dá, už nemákam zase tak moc, ako som kedysi makal, lebo už fakt akože treba mi málo čo dorobiť. Ale ja to už dorobím tie veci, lebo robím na novo polné cesty. A tie ešte urobím. Hodím tam ešte kozy, lebo chcem aj kozy mať tunak, čiže budete potrebovať aj mod na to. Na tie kozy. Aby vám to fungovalo, ten mod, veď to je to rozšírený aj z tých zvierat, čo môžete mať bíky a také. Čiže aj to bude, mapa bude v ráre, čiže potrebné mody, čo bude mapa vyžadovať, aby to dobre fungovalo. Tak oni budú v tom ráre, čiže to bude treba potom to rárko rozbaliť a naházať si mody, čo budú ku mape do svojej zložky s modmi. No, inak dúfam, že ma dobre počujete. Lebo ten traktor dosť vrčí a neviem, či ma dobre počujete, ale mali by ste ma var dobre počuť. No. Takže nejak tak, ja si zatiaľ iba tieto polička idem popripravovať, určite budem siať s row cropom. I keď neviem, čo robí tá vec, keď sejem z row crop, tak úplne FPS-ka idú dole. Ale neviem, prečo to robí, ako, či to robí všade.
ja to seje, dneska som to už konečne, lebo som to minule už zapísal, čo mi to šlo a zase som prišiel do farmingu a ja reku, idem si zahrať a zase ten row crop mi robil bordel a už som našiel ten spôsob, ako to obísť, aby mi to nerobilo blbosti, čiže hlavne keď budete robiť row crop, tak si musíte najprv tú pôdu vypripraviť, nie že si to nahážete cez easy developera, že si dáte napríklad pokultivované a do toho pôjdete sadiť. Nebude vám to robiť dobre. Musíte si ho takto pekne sami skultivovať do hociakého smeru, aby bolo. Lebo potom tá sadiačka, alebo tam, nie sadiačka, alebo čo to je, sazečka. Sejačka. Ona potom robí blbosti, že vynecháva nejaké riadky. Čiže najlepšie si to je vždycky takto pekne pripraviť tú pôdu pod ten row crop sami, aby ste si ju pripravili a potom ísť s tým row cropom. S tou sadiačkou, čo bude ku mape tiež. Aby ste ju mali z row crop. Aby ste ju nemuseli potom dohľadávať, kde si takto tiež bude v tom ráre. Ja vám tam všetky sadiačky dám. Či veľké, či malé, či stredné. Takže ono by vám to malo ísť. Ja som si nestopol čas, ale dajme tomu, že od 3. No sú 3 hodiny v noci, keď natáčam inak. Ale chcem aspoň nejaké to videjko pre vás dať. Vonka, aby ste aj vy mali aspoň dačo odo mňa. Určite. Určite by som chcel teraz na víkend Daký stream aspoň spraviť, možno že urobíme ja a Miška, aspoň z tejto série, čo som začal hrať. Je to taký, no, že máme pár polí, ale staráme sa iba tak, akože mám hore družstvo, tam mám stroje nejaké, ale chcem väčšinou starú techniku tu mať a malé stroje a preto chcem tu dať ešte Combine E512, lebo je to proste takéto malinké pole, to je, bude akurát na tú 512, čo to bude robiť. No a na čo ďalej by som vám ešte povedal? Ikaká sa to je sen. Človek začne streamovať a ako keby útial s ním ten to zývanie, ty kokso. Doteraz úplne nič, zapneš oni a už to ide, už sa to valí na človeka, ale som poobedné, čiže aj tak sa niečo môžu dovať, že tu zývam jak najatý. Ja sa to budem dáko snažiť zatutlať, to zývanie. No ale ono to bude také kratšie videjka, budem dávať také do pol hodinky by som chcel aspoň natáčať, aj pol hodinku, max. Max pol hodinku dačo. Čiže to budú len také informačné, no také informačné, a nie informačné, ale také videjka, že napríklad budem natočím vám, že ako robím toto. Kultivácia, potom sa pôjde neskôr sadiť. A také vecičky, akože chcel by som tu dať aj zemiaky, čo by nebol zlý nápad na zemiaky. Už máme aj prasiatka v mape zapísané, čiže už aj prasiatka budú. Sice je to veľký prasačak, ale zemiaky by som chcel tak robiť, že to bude vyorávať a sa mi zdá, že čo som pozeral, neviem či to boli videá alebo iba fotky a že chalani to zbierajú s kýbľom. Asi sa dá niekde stiahnuť kýbel do farmingu a pekne ono to čo povyorávalo, tak potom sa to dá nazbierať do kýbľa a nahádza do vlečky a fajne, máte zemiačiky, čiže to by bola taká dosť taká zaujímavá séria, si myslím, taká miniserijka, hej, to len tak, že by za ten čas, kým už fakt mapa nepôjde von, už ani na serveri, na Dedic server, čo máme, tak ani tam už dáko nechodíme, lebo tam nám všetko zatiaľ rastie.
No a proste nie je ani tako čas, lebo zase tá robota, no proste, to je. A väčšinou už keď prídem domov z roboty, tak akože maximálne si zapnem CS-ko, zahrám 2-3 hodinky a prídem na to. Už sa mi potom nechce dáko extra. Ale musím ešte tú mapu dáko dotiahnuť a už bude dobré. Ešte by sme si mohli jedno políčko spraviť, ešte jedno spravíme. No a to sú takéto vo dvoroch políčka, čiže treba opatrne. Inak už aj sliepočky nám pribudli heno vo dvore, čiže tam budete mať aj sliepočky, fajne. Kto by chcel mať sliepočky a vajíčka? Takže asi tak. No a som úplne spokojný konečne, že ten roadcrop funguje, lebo ja som iba tak rozmýšľal, reku, že ja som preto tak rozmýšľal, že či to náhodou nerobí aj cez ten easy developer, keď narýchlo urobím to pole, že je skultivované a hneď idem siať tým roadcropom, že či to aj tým náhodou není. A mohlo to byť aj tým, ale dosť vecí mi ešte chýbalo ku tomu roadcropu, keď mám pravdu povedať. Čo asi sú nejaké novinky, lebo teraz by už malo. Tedy keď som to mal, tak tu nejak ukazovalo. Čo je? Takže fajne, spadli mi farmingy, výborne. Čiže chvíľku strpenia, kým to nahodím na novo. Ty koksa, toto je sen. Niečo som popsul. Niečo sa stalo. Niečo není v poriadku. Ajajaj. To prkinka. To je jak nasval toto. Musíte mi dať chvíľočku, prosím vás, lebo ako ja vám dám radšej takto asi, aby ste ma aj videli, že čo robím. Proste z ničoho nič, aha, mi chytilo a vyhodilo one, čiže vidíte, preto treba furt testovať, ty kokso, ja už nechápem, ma to po dlhom čase, čo mi zhodilo hru, akože hru len tak. Inak dneska bez kamerky, lebo ju mám aj vypojenú a proste po nočnej som, po poobednej som, čiže je to dosť. Aha, ani za toho ich nejdem zapnúť, čo sa zase stalo? Niečo sa deje. Niečo není v porádku. No ale už nám to ide. No čiže ja to chytro zapnem a som zvedavý, kde mi to. Kde mi to skončilo. To som strašne moc zvedavý. Dúfam, že mi to desí úplne, desí v prdeli skončilo, tak ma šľak trafí. No. Čiže my sme mali celé pole urobené. Čiže ja to teraz tak narýchlo spravím, že už je to pole ako keby dorobené. Ale ja sa idem pozrieť na toto, že prečo mi to vyhodilo. Musím ísť. Aha. Vidíte? Tu mi robilo tiež problémy, že ukazovalo zle. A dúfam, že to teraz nespadne. No spadne to. Čiže tam je problém. Čiže už máme jeden problém. Čiže prepáčte, že to bolo takéto krátke videjko, už asi viem, kde je problém, takže budem to musieť ísť poriešiť zase a ja už neviem, to je nekonečný príbeh s touto hrou a
Ja už neviem, proste to furt je na to isté dookola, ty kokos, riešiť jednu vec, ktorá už ide a musíte sa zase do toho vrtať, lebo zase niečo iné nejde. Ty kokos, to je sen. Čiže ja sa idem do toho pustiť, ja by som asi vedel, kde je problém, čiže... Asi tak nejak. Skúsime to ešte hneď teraz radšej zapnúť. Takže to skúsime ešte bez tohoto, lebo to som tam pridával ako posledné. Že by ešte aj to mohlo robiť problémy. Uvidíme. Dúfam, že to bola iba tá jedna vec. A ak nie, tak budem musieť zase ortofotky meniť. Nie ortofotky, ale fotky. Rozlíšenia fotiek. Až pokiaľ mi to nepôjde tak, ako chcem. Čiže... Ešte raz to vyskúšame. A ak by to spadlo, tak ja to skúsim poriešiť a zase zajtra by som, už dneska vám vyjde toto video určite a zajtra by som vám dal zase ďalšie videjko, že by som zase niečo iné robil alebo dačo, alebo že by sme pokračovali v tomto, ako sme začali toto robiť a mohlo by to fungovať. No toto funguje. To funguje. No, kým sa to načíta. Pšenica, áno. Dobre. No a teraz tu to spadne. Áno. Takže dobre. Tak ja budem vedieť, že čím to je teda. Ja to budem riešiť už hneď. Možno, no už dneska nejdem sa do toho púšťať, ale zajtra to chytro ešte spravím, keď príjem z roboty, alebo ako... A vyskúšam to, či to spadá, či to nepadá a budeme sa vrhnúť ďalej na to, ja si to aspoň pripravím všetko a ďakujem, že ste prišli, že určite ďakujem vám za všetky lajky, čo ste mi dávali na streamoch a tak ďalej, dúfam, že to určite aj dodržíte na týchto videjkách, že určite tam dáte nejaké tie lajky, lebo tie lajky ako fakt mi moc robia akože radosť, akože ja z týchto videí nemám ani cent, ja to nemám ani spoplatnené ani nič, ja to robím preto, aby ste si to aj vy troška užili, ako to hrám ja napríklad a tak ďalej, čiže som rád, že sa vám tie videá páči a vy mi s tým poviete, že sa vám to vidí a že mám v tom ako pokračovať, čiže určite nezabudnite dať like, zanechajte mi nejaký koment, určite ak sa vám, že by ste chceli niečo vidieť, alebo že nejakú seriku, že čo také by sa, alebo ešte by som chcel, že či by ste náhodou nejaké videjka z Kantra nechceli vidieť, ako hram Kantra, alebo nejaké také veci, alebo Call of Duty, čo mám dvojku. Tento Call of Duty to som chvíľku hral, ale vôbec ma to nechytilo, čiže to pôjde preč z počítača. No a určite vám veľmi pekne ďakujem za vašu podporu, že ma takto fajne podporujete, aspoň tými, no veď podporu ani nie, ale z toho nič nemám a kto by ma chcel podporiť, tak sú linky v popise potom, čiže ďakujem vám veľmi pekne a vidíme sa, určite cez víkend bude nejaký streaming, takže máte sa na čo tešiť, ahojte a vidíme sa, ahoj.